mnou. 5, 4, 3, 2, 1, povar! Dámy a páni, obrovský potlesk. 6. ročník prelomenia Hrona 2026 máme oficiálne otvorený. Dokonca Kalnej nad Hronom prvýkrát ešte v ten istý deň na večer prekročili Hron. No a... Very close. Činnosti našich ozbrojených síl a o 15:00 všetci do nohy tu na hrádzi na hlavnej ukážke.
Tomášovi Káčikovi a Pavlovi Štajnerovi, ktorí vám neskutočne okomentovali toto netradičné, módne obrnené defilé. Poprosím ešte jeden obrovský potlesk pre týchto dvoch pánov. Ale salva niekoľkých takýchto motorizovaných raketoncov na väčšej ploche dokázala výrazne zmávať s morálkou vojakov protivníka. Tak uvidíme, čo to spraví s morálkou Nemcov a Maďarov v tomto prípade. Protivníka v akčnom dostrele nie sú, ale udostojí to pancierovaných kolegov zaútočiť na Nemcov, ktorí stále čakajú v zákopoch so svojimi panceršekmi, pancerfaustmi. No ten prvý tank uvidíme. Teraz sa stalo niečo, čo zrejme sovietskí velitelia nebudú hodnotiť pozitívne. Tanky sa vysunuli dopredu a medzi nimi a postupujúcou pechotou vznikla asi 50-metrová medzera. Výstrel z panceršreku, presný zásah a Sovieti môžu opäť odpísať a odpísať. Toto je práve slabina tankov, čo sa preukázalo aj v nedávnej minulosti o vojne na Ukrajine, že tank sám o sebe je relatívne zraniteľný poličnej pechote. Tank, ktorý dostal zásah, je znevýhodnený, ale ešte stále používa svoje zbrane. Útok sovietských jednotiek sa zasekol. Nemci síce z predných zákopov vystupujú, ale ostatné súčasti nemeckej obrany stále držia pozície. Popredí pri tých smerových taboliach vidíme aj nemeckého ostreľovača použitím puškového granátometu. Ojedinelá príležitosť vidieť v akcii aj tento zaujímavý typ výzbroje. Akí sú aj maďarskí honvédi, ktorí snou použití nemeckého vôletu MG-34. Medzi tým útočiaca sovietská pechota dobíja prvý nemecký zákop a nastáva ten najjednoduchší
najbrutálnejší boj muža proti mužovi, v ktorom sa používajú všetky dostupné prostriedky, bodáky, víky, polné lopatky, kladivá, pažby. Naozaj nemilosrdná podoba frontového boja z roku 1945. Na sovietskom pravom krídle sa vysúva SU stovka, ale všimnite si, že Hecer si v pokoji sedí vo svojom okope, nespozorovaný, neidentifikovaný protivníkom a tým pádom zostáva najnebezpečnejšou nemeckou zbraňou na tomto úseku. Sovietský útok po ovládnutí jednej línie zákopov okamžite útočia na druhú. Tu vidíme zdrvujúcu prevahu sovietskej pechoty oproti nemeckej. Je paradoxom dejín, že na južnom úseku východného frontu Nemci spravidla dosahovali prevahu nad Sovietmi v počte a kvalite tankovej výzbroje, ale nikdy tu nedosiahli v tých rozhodujúcich momentoch prevahu v delostrelstve a v pechote, a to práve rozhodlo o výsledku vojny na tomto úseku. No a v streleckom súboji samohybných diel víťazí sovietská technika, SS-stovka, aj samotní etnickí Maďari už nejavili v 45. roku žiadnu extra ochotu bojovať za nacistov alebo za milašovský režim, keďže väčšina Maďarska už bola aj tak obsadená Červenou armádou, mysleli len na jediné prežiť a dostať sa domov. Samozrejme to nebolo až také jednoduché. Zajatí maďarskí a nemeckí vojaci putovali do zajateckých táborov na ďalekej Sibíri a ešte trvalo ďalších 10 rokov, kým sa týchto im sa podarilo prežiť, vrátili späť. Prieskajte, kričte, výskajte, pískajte. Hlavne prosím, nikam neodchádzajte, pretože o pár sekúnd vám na dlani pustíme dušu. Dušu celej rekonštrukcie, takže bolo by fajn, keby ste ostali na svojich miestach. Dnes žijú vo svete, kde vojna ešte stále nie je minulosťou. Nech je toto podujatie pripomienkou toho, že mier nikdy nie je samozrejmosť. Ďakujem. Počuli ste pána Strmeňa, ja momentálne spúšťam minútu ticha ako úctu všetkým padlým hrdinom a všetkým, vďaka ktorým tu môžeme dnes slobodne stáť.